Všetkým je nám zrejme, akú dôležitú prácu sme začali pred niekoľkými rokmi v osobitnom výbore pre zahraničné zasahovanie do demokratických procesov vrátane dezinformácií. Chamtivosť niekoľkých našich kolegyň a kolegov doslova v priamom prenose ukazuje, že demokracia a demokratické rozhodovanie je úsilím, ktoré nikdy nekončí. Prestávka v demokracii neexistuje. Čelíme útokom na demokraciu zvnútra i zvonku. Nestojím tu však preto, aby sme si zúfali. Stojím tu preto, aby sme počiarkli, že boj za čisté, spravodlivé, demokratické rozhodovanie je jediná cesta. Aj keď sa na nej niekedy objavia prekážky. Prekážky však budeme riešiť ako Európania, postavíme sa im čelom a spoločne nájdeme spôsob, ako lepšie vzdorovať hrozbám. V tomto parlamente ukazujeme, že vieme a chceme bojovať proti nekalým vplyvom. Dovoľte mi však povedať to, čo považujem za najdôležitejšie. Kam má skutočne smerovať naša pozornosť? Nebojím sa, že by si Európsky parlament neporadil s korupciou. Nič z toho, čo riešime v týchto dňoch, však neznesie porovnanie s tým, čo zažívajú statoční obyvatelia Ukrajiny už takmer rok. Absolútne nič. Pamätajme, že ruská agresia nesmeruje len voči Ukrajine. Mierí voči našim obyvateľom nášho blízkeho susedstva, ale aj proti nášmu parlamentu. Chcem preto vyzvať Európsku komisiu, pán komisár, k čo najrýchlejšiemu postupu pri príprave opatrení na posilnenie našej demokratickej odolnosti. Autokratické zahraničné zasahovanie sa neobjavilo v našej práci včera. Nerobme si nádej, že zmizne. Naopak, bude čím ďalej premyslenejšie, perfídnejšie a nebezpečnejšie. Európske inštitúcie a naši občania musia byť na túto realitu pripravení. Ďakujem.